Tvorte koridor, blíži sa na pódium ten, ktorého sme si vybrali za krstného otca. Je to nikto iný ako Nikita Slovák. Poprosím veľký potlesk. A známy to scenarista, režisér, dokonca bývalý herec. A mimochodom na tento album prispel jedným svojím textom, ani o tom nevedel. Pred 17 rokmi som si v jednej inscenácii vyhliadol jednu krásnu pieseň, teda otextovanú Nikitom, a dostala sa až na tento nový album, takže predávam Nikitovi slovo. Ahoj. Ahojte, ja ďakujem za potlesk, fakt to je prvý potlesk po veľa rokoch, čo som zažil. A ono to bolo také, že my sme vlastne na turné s kapelou, už mi to šíbe, s muzikálom. To znamená, že ja som z Martina odskočil, ale hrozne rád, lebo Svete mám rád a celú túto kapelu mám rád. A je to vlastne taký kús ako keby slovenskej punkovej histórie. Vôbec, ja keď som ich poznal, tak oni to boli takí zastanie, ktorí si robili svoje. Boli to ako takí divní patroni. Mne sa páči, že dneska je to vážna, zavedená kapela, ktorá vypredá takýto krásny klub a že ste tu všetci na tomto. Takže mi sa to hrozne páči a fandím tej kapele. Tak jak mám strašne rád punkové kapely a vždycky som rád robil tie koncerty, tak som rád, že teraz v tejto chvíli som tu a že vlastne môžem ja pokrstiť takouto fajnou vecou, takú fajnou vec, jak je to CDčko. Takže počujte ma. Kupujte to CDčko, podporujte tú kapelu, alebo to sťahujte, alebo čo, ja neviem, jak je to, ale kopírovanie zabíja Budhu. Takže o tom to je, nezabíjajte Budhu. Ja teda priznám sa, moc som tých CDček nekrstil, akurát raz Sokolíkovi som krstil, jeho Bandaskovi, také jeho akože k jubileu. Takže toto bude vlastne také moje prvé CDčko, tak ja sa napijem, ak dovolíte. Takže už to považujem za... Aha, nie. Takže poďme sa tak akože postaviť viacerí. To sa mi strašne páči, ako Atos Portos a ten Novák. Takže teraz pár kvapiek toto skvostného napoja na to tečko. A v tejto chvíli považujem CDčko za pokrstené. Som strašne rád, že môže byť pritom, že si raz budeme hovoriť, že ty kokos, bol som tu, videl som vás, bol som s vami. Môže ešte nejaká baba sa ísť napiť sem, ak chce. Jeden glk. Ty už asi ja možno nepotrebuješ. Dobre, takže ďakujem pekne, ďakujem kapele, že som tu mohol byť a že som to mohol krstiť. Naozaj je to pre mňa veľká čest a budem to hovoriť svojim kamošom všade, že kokot, krstil si už nejaké niečo. Takže díky. Ešte raz ďakujeme Nikitovi Slovákovi. Nikita im ušiel s tým, na čo sa tešili najviac, moji mladí priatelia. Samozrejme, z tohto miesta treba poďakovať strašne veľa ľuďom, ktorí sa na tom CDčku pričinili. Samozrejme, ja ďakujem Lukášovi a Kvetovi, že to so mnou vydržali počas toho celého procesu. Áno. Chcel by som poďakovať Robovi Jaruščiakovi, odtiaľ to zo Smeru, že fandí muziku a podporuje muziku, takisto aj nás podporil, či už finančne, či už proste ľudský. Určite chcem poďakovať Tomášovi Nevedelovi, ktorý spravuje celú tú našu stránku, takisto môjmu bratovi Martinovi, ktorý sa stará o celú tú kampáň. No a x ľuďom, určite teraz nespomeniem všetkých hosťom, samozrejme Myši Hrusíkovej, Varnajovej, kto tam ešte hosťoval, samozrejme Nadi mojej žene, ktorá spievala, Lubošovi Tomáščíkovi z zavedenej skupiny Amfibiozne.